Prečo už nerobím finančné sprostredkovanie, aj keď som s ním začal ešte, keď som bol druhák, treťák na výške? Okolo 20 jednotky. Bol som tam klamaný a častokrát som bol veľmi neskúsený, aby som v tejto klamstvo vedel odhaliť. A buchlo to na jednej konkrétnej veci. Arka dlhopisy. Arka dlhopisy fungovali plus minus 15 rokov. To znamená, najprv sme začali jedným dlhopisom a potom ďalej prikupovali. Až nakoniec za tých 10 rokov v našej blízkej rodine tam bolo 100 000 v týchto dlhopisoch, ktoré som im predal ja. Ako finanční sprostredkovatelia sme boli školení, že dlhopisy sú bezpečné. Len ich predávate. No a to bolo klamstvo. Korporátne dlhopisy bezpečné nie sú. Sú štátne bezpečnejšie, ale korporátne zďaleka nie. A tak v roku 2019-20 zrazu Arka mala problémy a z tých 100 000, ktoré sme tam mali v dlhopisoch, sa doteraz vratilo 20 000. A odhadom je, že 50 000 je nenávratne fuč. Čo to spravilo? Obrovské rozbroje v rodine. Áno, ja som to predával. Áno. Predával som to vlastnej rodine a tým pádom neustále mi to vyhadzovali na oči. A toto bolo také niečo, taký zlom, keď som si povedal, že finančné sprostredkovanie už nechcem robiť. Radšej si vždy overím všetko finančné, čo mi ponúkajú. A potom prirodzene som zistil, že vlastne finančné sprostredkovanie vždy tlačí iba na predaj. A nemá zmysel robiť túto službu pre bežných klientov. Neoplatí sa to a nie sú tu dobré produkty. A tak, teda rada tým, ktorí nezrobia finančné sprostredkovanie, vždy si overte matematiku, províznu, matematickú, kde sú poplatky, ako je to naozaj skutočne výhodné pre klienta. Zvážte, či chcete robiť finančné služby vo vlastnej rodine. Investície sú nepredvídateľné, to je problém. Toto je vždy riziková vec. A hypotéky a poistenie také predvídateľnejšie, tu sa dá v pôde robiť. A PZPčkom nič nepokazíte. Aj tak hypotéku alebo poistenie potrebujú vaša rodina uzavrieť. Tam nič nevymyslíte. Buď idete cez banku, poisťovňu alebo cez sprostredkovateľa. Ale aspoň viete, na koho sa obrátiť. Ja som zobral finančné sprostredkovanie ako takú už teraz dočasnú kariéru. Veľmi ma to posunulo. Stretol som tam podnikateľov, ľudí častokrát mimo finančného sprostredkovania, ľudí, ktorí mali firmy, výrobné, logistické, e-shopy a tak ďalej. A zväčšil som si tak obzory. Všetky tie semináre, vzdelávanie sú tu dotované z provízií. Odporúčam, využite ich. Ale neverte všetkému, využite tú polku, ktorá je pre vás užitočná. Polka, ktorá sa týka vášho vlastného rozvoja.